Ahojte diváci, to som ja, Marčo, vítajte pri tomto videjku. Už sú 3 roky na YouTube, čo natáčam na YouTube. Sú to 3 roky, už vlastne 5 dní dozadu to boli presne 3 roky, čo už som na YouTube. 26. mája 2021 som vydal prvé video na YouTube. Je už 31. mája, čiže o 5 dní neskôr toto točím. A vydám to už aj tak v júni, pretože dneska idem do Nadlic, kde aj moja babka bývala. Čo sa zmenilo? No poviem vám, no mám nový komp, aj chystám na neho unboxing vydať. Pozrite sa, tentokrát nebrádatý som sa vrátil. Nie som zarastený, ako vidíte, ste si mohli všimnúť face, že som taký omladený. No a plánujem dotočiť Mafiu 2, striať aj tie predošlé videjka zo starého kompu, čo aj posledný let's play som natočil a vlastne Mafiu som už postrihal, unboxing musím zostrihať. Tie predošlé videjka, čo mám aj zo starého kompu. 2 party z Mafie a posledný let's play zo starého kompu a už nové let's play začnú na novom kompe. Môžete sa tešiť na unboxing z toho nového kompu. No a že teraz som si tu aj posťahoval tie hry na tomto. No môžete si všimnúť aj monitor, na Instagrame ste mohli vidieť. Tak som si tu posťahoval už tie hry, nech potom môžem začať. A potom aj všetky save gamey som si popresúval sem do tohto nového kompu. Nech môžem pokračovať tam, kde som skončil, len som stiahol Mafiu a nešlo mi pokračovať vôbec. Tam, kde som skončil v tej hre, že nejak mi to ukázalo v tej hre, že nejaké DLC balíčky mi tam chýbajú a to vyskakovalo a som to tam dával, som si stiahol na novo. Tie DLC packy, som to tam vložil a stále mi to tam ukázalo, tak som musel ísť celé od začiatku to hrať až po tú 11 kapitolu, kde som skončil, na tú 11. Ja som to tam tak stále dával a čo ja sa mám pozrieť ako z toho, však nie. Ale potom som to musel už takto poriešiť, že celé od začiatku som musel ísť hrať Mafiu 2 až kapitolu to musím dohrať. Som skončil na 9. teraz. A teraz to dotiahnem po tú 11. kapitolu a odtiaľ začnem natáčať, kde som skončil. Celé od začiatku to musím hrať, pretože kvôli tým pekom som to musel hrať od začiatku. Niečo sa mi dofejlilo a tie nové oblečenia, čo to majú, aj tie DLC packy a tak. Áno, viete, že ten Vegas pack, Greaser pack, Regenerate pack a tak budete hrať od začiatku a tú 11. kapitolu to musím dotiahnuť a odtiaľ pokračovať už v točení zase, kde som skončil. Takže takto som to musel spraviť, iná možnosť mi neostávala z tej Mafie 2. Ale už som tu aj to aj tak dal, že som tam vložil tie DLC packy a na novo som si v pohode, tak aspoň, že sa mi to tak nejako načítalo. Ten Vegas pack, Greaser pack a takéto packy do Mafie 2. Takto som to poriešil, od začiatku som musel ísť aj tak hrať predsa. Som to tam mal aspoň, lebo niečo sa mi posralo a sa mi to nepodarilo načítať ako hru, ako hra sa mi otvorila, len som nemohol ísť hrať. Tú chybu mi tam naskakovalo, že nejaké tie packy chýbajú a také. Len toto som musel spraviť, istý to hrať celé od začiatku. Ale všetky tieto zbierky sa mi uložili, tie playboy a takéto veci, to sa mi tam uložilo, všetky tie zbierky, čiže aspoň, že tak celé zbierať tie zbierky, čo som mal tam uložené, čiže aspoň, že takto nejako. Ty kokos, sú to už 3 roky, čo natáčam na YouTube, to jak ubehlo, ty kokos. Fakt ten čas letí jak voda. A za chvíľu už aj končím 9. ročník na základnej škole a už na strednú idem za chvíľu. A jak to len ubehlo, čo som ešte len začínal na tom YouTube a už to 3 roky, čo natáčam na YouTube. Takto. A potom plánujem aj nejak ďalšie hry natáčať a tak, ako aj The Walking Dead tu už mám stiahnuté a tieto veci, ale GTAčko a takéto tu nemám ešte stiahnuté, čiže to si ešte musím teda vlastne nainštalovať iba. To si tu ešte musím nainštalovať. Nejaké aplikácie, ktoré používam, tak to si tam musím posťahovať ešte. Aj Sony Vegas tam mám už stiahnutý a takto. No a to je na dneska všetko, diváci, čo som vám chcel povedať, že už sú to 3 roky, čo natáčam na YouTube a jak to ubehlo, tie roky, jak ubehli, čo som ešte len začínal na YouTube a už sú to 3 roky, to ubehlo, veru. Neskutočné čosi. OK, diváci, toto bude na dneska všetko, ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like a nezabudnite dať odber. Vidíme sa
pri ďalšom let's play, pri nových let's playách vlastne z nového kompu herného. Tak aj pri nejakých ďalších vlogoch. Tak čaute.